Wellness hotel Ski & Wellness Residence Družba Jasná je jedinečný hotel na Slovensku. Jedinečný svojou skvelou polohou priamo na zjazdovke. V krásnej prírode Nízkych Tatier, v najväčšom slovenskom lyžiarskom stredisku v Jasnej, so 45 kilometrami lyžiarskych tratí či adrenalínovým freeridom. V hoteli Ski & Wellness Residence Družba nájdete niekoľko výnimočností. Hneď na recepcii vás privíta knižnica, obsahujúca takmer 3000 zväzkov v 10 jazykoch. Zbierku ruských samovarov pochádzajúcich až z 18. storočia či zbierku vyše 250 originálnych aj historických fliaš vodky nájdete v hotelovej reštaurácii. Tradičná príprava jedál je základom filozofie našej kuchyne. Jedlo pre vás pripravujeme s láskou podľa domáckych receptúr. Naservírujeme vám bohaté raňajky, tradičné obedy, citysky lunch či nesnobské večere v ľudovej alebo hotelovej reštaurácii. Výnimočné chute odporúčame zdôrazniť pohárom kvalitného vína z vínnej pivnice so 100 druhmi vína alebo netradičným drinkom po ohnivej show v nočnom bare. Jedinečný relax si užijete v našom wellness centre so 6 saunami, výrivými bazénmi, detským bazénom aj 25-metrovým najvyššie položeným plaveckým bazénom na Slovensku s pramenitou vodou. Oddychnúť si môžete aj v drevenej kadi priamo na terase. Alebo sa nechajte rozmaznávať niektorou z množstva masáží, procedúr a špeciálnych kúr. Pre malé aj väčšie deti máme pripravené množstvo zaujímavých aktivít v Družba Kids klube, školu varenia, divadielko, tvorivé dielne, skúsených animátorov. Môžu si zahrať Xbox, stolný tenis, v hoteli je aj lyžiarska škola, požičovňa lyžiarskej výstroje so servisom. Hotel Ski & Wellness Residence Družba je jedinečný ochotou a ústretovosťou personálu, ktorý je kedykoľvek pripravený plniť vaše priania v snahe prispieť k príjemne strávenému pobytu. S radosťou vám pomôže a poradí v akejkoľvek situácii.